Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa javascriptovej knižnici menom P5.js, ktorá umožňuje kreatívne programovanie. V rámci tejto série začíname podsériu menom Príroda v kóde. Vychádzame pritom z knihy od Daniela Schiffmana menom Príroda v kóde. K tejto knihe má na YouTube videá, ale tie videá sú v procesingu, v Java. A P5.js je tiež procesing, ale v JavaScripte. K tej knihe sa môžete dostať cez tento odkaz. Môžete si ju stiahnuť alebo pozerať ju online. Určujete si vlastnú cenu. Je možná cena aj 0 dolárov. A tu si môžete prečítať tú knihu online. Existuje aj javascriptová verzia videí k tejto knihe. Tu nájdete na stránke Cadenzy. Daniel Schiffman vytvoril aj repozitár na GitHub s príkladmi k tejto knihe v P5.js. A toto bude naša oblasť záujmu. Ideme do kapitoly 0 a budeme sa dnes venovať náhodnej chôdzi. Index.html je úplne jednoduchý, je tam odkaz na tú knižnicu a odkaz na sketch. A tu je ten sketch. Otvoríme si terminál, prejdeme do nášho priečinku, spustíme si editor Microsoft Visual Studio Code a hneď si môžeme spustiť aj server. A prejdeme do 1.js a začneme programovať. Tak bude to objektovo orientované programovanie. Vytvoríme si premennú chodec. Tu premennú definujeme mimo tých funkcií setup a draw, aby bola globálna. Funkcia setup. V setupe si nastavíme veľkosť plátna. Nastavím si na 400x400, šírka aj výška, 400 pixelov. A nastavíme si pozadie. Ja mám rád žltú farbu, 255x210. A nula. Môžeme uložiť a zmením tu ešte titulok, dám anglickú skratku názvu knihy a chodec. Takto zatiaľ vyzerá naša stránka. Teraz zadefinujeme funkciu, ktorá sa bude vykonávať opakovane. A ideme definovať objekt pomocou konštruktora. Konštruktor je v JavaScripte funkcia. Názov sa dáva veľkým písmenom, je to len taká konvencia, môže byť aj malé, ale tá konvencia nám umožňuje na prvý pohľad vidieť. Funkcia začína veľkým písmenom, je názov, to znamená, bude to konštruktor. No a čo je to vlastne objekt, to je vlastne spojenie
dát a funkcionality. Začíname tými dátami. Náš chodec bude mať X-ovú a Y-ovú súradnicu. No a sa tu používa this odkazuje na objekt, ktorý sa vytvorí, keď tento konštruktor zavoláme pomocou operátora new. Vtedy bude odkazovať na ten novo vytváraný objekt, na tohto chodca. Takže bude to akože chodec bodka x. Vlastnosť toho objektu, x-ová vlastnosť, stĺpec. Začneme v strede. Y-ová súradnica bude tiež stred, ale stred na výšku. Tu máme tie dáta. No a teraz pridáme metódu k tomu objektu a meno tej metódy bude zobraz. Dáme zobraz. Bude to funkcia. Ktorá si nastaví farbu ťahu na čiernu. A vykreslí bod. Táto funkcia point vykreslí bod na zadaných súradniciach. No a tie súradnice sú this x, this y. Teraz prejdeme do setupu a vytvoríme tam toho nového chodca. Vytvoríme inštanciu. Že chodec rovná sa. Nezavoláme tú funkciu takto normálne, ako sa volá funkcia, ale použijeme tam to kľúčové slovo new. Vďaka tomu sa vytvorí nový objekt a to this bude odkazovať na toho chodca. Objekt máme vytvorený, ale keď si to uložíme a pozrieme si stránku, tak nič tu nie je. Je to kvôli tomu, že ten objekt musíme aj zobraziť. Takže prejdeme do funkcie draw a pridáme tu chodec a použijeme jeho metódu zobraz. A teraz keď to uložíme, tak sa nám tu v strede zobrazí malá bodka. To je ten náš chodec. A teraz chceme, aby sa ten chodec aj pohyboval, tak pridáme ďalšiu metódu k metóde zobraz. A tá metóda bude krok. Je to teda funkcia. Kde si najskôr vybereme smer pohybu. A to tak, že použijeme náhodnú funkciu menom random. Táto náhodná funkcia, ak sa použije bez parametra, tak nám vráti náhodné číslo medzi 0 a 1. 0 vrátane, 1 exkluzívne. To znamená, že to náhodné číslo bude medzi 0 a 0,99999. Nikdy nedosiahne to hodnotu 1. Keď tam pridáme 4, tak už to náhodné číslo bude medzi 0 a 3,9999. My chceme dostať celé náhodné čísla, tak to zaokrúhlime. A zaokrúhlime to pomocou funkcie flur, ktorá zaokrúhľuje smerom nadol.
To znamená, z toho čísla 3,9999 urobí trojku, z čísla 2,89 urobí dvojku. Vždy vlastne si vyberie to celé číslo. No a teraz tu budú možnosti. Ak ten výber sa rovná 0, tak zvýšime x-ovú súradnicu o 1. Inak, ak výber sa rovná 1, tak tedy sa posunieme smerom doľava. To znamená, znižíme x-ovú súradnicu 1. Treba si uvedomiť, že v procesingu je bod 0,0 v ľavom hornom rohu. Tu. Takto sa x-ové súradnice zvyšujú. Takto sa zvyšujú smerom nadol y-ové súradnice. Inak, ak výber sa rovná 2, tak sa posunieme smerom nadol, to znamená y-ovú súradnicu riadka zvýšime o 1. No a už nám zostáva posledná možnosť, takže inak pôjdeme smerom nahor, to znamená y-ovú súradnicu znižíme o 1. A opäť, aby sa táto metóda prejavila, tak ju musíme aj použiť. Tak pridáme sem chodec, množíme a už tu vidíme ten náhodný pohyb. Ešte tu musíme pridať obmedzenie. Môže sa stať, že tá x-ová a y-ová súradnica sa dostane mimo platna. No, aby sme tomu zabránili, tak obmedzíme tú x-ovú a y-ovú súradnicu nasledovným spôsobom. Použijeme funkciu obmedz. To je táto funkcia. Čo ideme obmedzovať? Ideme obmedzovať x-ovú súradnicu chodca a obmedzíme ju tak, aby nadobudala hodnoty od 0 až po šírku minus 1. Pretože tento pravidelný roh má súradnice šírka minus 1 a y-ovú výška minus 1. Všimnime si, že keď táto stránka nemá fokus, to znamená, že sa na mňa pozeráme, tak vykonávanie toho kódu sa zastaví. Chodec sa zastaví. Prejdeme sem a vrátime sa tam, tak až teraz sa začne pohybovať znovu. Tým sa to líši od procesingu Java, kde to funguje aj vtedy, keď to okno nemá fokus. No a ešte ideme obmedziť tú y-ovú súradnicu. Takže obmedzujeme y-ovú súradnicu, ktorá sa bude môcť meniť od 0 až po
výšku minus 1. Končím prvú lekciu z veľmi zaujímavej série od Daniela Schiffmana Príroda v kóde.